Ani ty sa nevieš rozhodnúť? Vítam vás pri sérii 33 lekcií za 33 rokov môjho života. Rozhodovanie. Proces, pri ktorom som často ostávala doslova paralizovaná. Tak dlho som premýšľala nad tým, čo je správne rozhodnutie, až som kvôli tomu prišla o kopu času, energie a príležitosti. Pamätám si tie hodinové rozhovory s kamoškami, keď som sa ich stále dookola pýtala na radu. A prečo? Pretože som sa tak bála urobiť chybu. Veď od detstva nás za chyby trestali. Zlé známky, sklamané pohľady. A tak som radšej neriskovala a zostávala vo svojej komfortnej zóne. Ale počas štúdia NLP som počula jeden predpoklad, ktorý mi úplne zmenil pohľad na rozhodovanie. Neexistuje zlyhanie, existuje iba spätná väzba. Wow! Každé rozhodnutie ti dá skúsenosť, aj to, ktoré nevyjde. Minimálne ti ukáže, ako sa to nerobí. A prinesie ti nové poznanie, cennú lekciu alebo rast. A teraz sa na chvíľu zamysli, čo ak to najhoršie rozhodnutie je to, ktoré neurobíš vôbec. Veď už aj Cicero povedal. Viac stratíme tým, že sa nerozhodneme, než tým, že sa rozhodneme zle. Lebo stagnácia, tá ťa naučí len jedno. Ako si nechať ujsť vlastný život pomedzi prsty. A keď sa nevieš rozhodnúť, zodpoveď si úprimne tieto 4 otázky. Čo by sa stalo, keby si to urobil? Čo by sa stalo, keby si to neurobil? Čo by sa nestalo, keby si to urobil? A čo by sa nestalo, keby si to neurobil? Znie to šialene? Možno. Ale ukáže ti to úplne nový uhol pohľadu. Pošli toto video niekomu, kto práve stojí pred rozhodnutím. Možno práve toto potrebuje počuť. A my sa vidíme už zajtra pri ďalšej lekcii, ktorú ma naučil život.